Nadácia Pomôže celé Slovensko a nadácia Teatry v týchto dňoch finišuje s prípravami tretieho ročníka benefičného podujatia Kryštáľová rally, ktoré sa uskutoční 8. septembra 2013. Ide o jazdu na historických vozidlách s posádkou známych osobností. Trasa vozidiel s posádkami sa začína v Trenčianskych Tepliciach, povedie cez Bánovce nad Bebravou, Partizánske a skončí sa charitatívnym koncertom na námestí v Nitre o 20. hodine. V štúdiu teraz vítam našich hostí Katarínu Mlčochovú, členku správnej rady nadácie Pomôže celé Slovensko. Dobrý deň. A Jara Vojteka, autora a režiséra dokrútok o združeniach a deťoch, pre ktoré je zbierka určená, zároveň laureáta Kryštáľového kríva v kategórii divadlo a audiovizuálne umenie. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Vojtek, začnem sa rozprávať s vami, ak dáma dovolí. Čo vás ovplyvnilo pri rozhodovaní natočiť tie ťažké témy? Jeden dokument sme mali možnosť pred chvíľou vidieť. No ja si myslím, že je nesmierne dôležité ako umelcov, filmárov, vytvarníkov hovoriť o ľuďoch, ktorí sú handicapovaní, pre ktorých je tá charita dôležitá. Myslím si, že je to dôležité preto, aby táto spoločnosť bola citlivejšia, aby mala nastavené to svoje srdce, ktoré tu aj vidíme, viac na tieto deti a na týchto ľudí. Ako sa vám spolupracovalo s rodinami a s deťmi, ktoré trpia autizmom? No, tak je to veľmi komplikované v zmysle toho, že sami rodičia niekedy nevedia, ako vlastne deti budú reagovať, ako budú reagovať na kamery, ako budú reagovať na cudzích ľudí. Ale nie je to nikdy tak, že človek príde a rozsvietí svetlá na kruca, ale je to najprv na osobnej báze, že človek tam chodí, rozpráva sa s nimi, spozná sa a potom vlastne môžeme nakrúcať, keď už sa poznáme. Takže je to veľmi pomalý proces. Môžete ho aj nejakým spôsobom kvantifikovať? Dá sa povedať, akým spôsobom ste dokázali preniknúť do sveta tých rodín, v ktorých ste mali možnosť točiť? No, to bolo tak, že ja som bol oslovený pani riaditeľkou Nakladalovou natočiť pre Andreas krátky film o autizme a mňa to tak hlboko oslovilo, to mal byť 20-minútový film. A mňa to tak oslovilo, že som ďalej pracoval na ďalšom filme a túto tému potom vlastne sa rozprávali aj s pani Váškovičovou, že ju prinesieme, lebo tá téma autizmu na Slovensku ešte nie je tak odkrytá, ešte nie je tak, veľa sa o nej nerozpráva. Takže sme si povedali, že je veľmi dôležité o tom rozprávať. Máte skúsenosť s tým, alebo sa vám priznali rodiny, akým spôsobom sa vysporiadali s autizmom v rodine? Predsa len je to choroba, ktorá mnohí ľudia o nej v podstate takmer nič nevedia. Ťažko sa reaguje, tak už ako ste naznačili, na deti, ktoré sú častokrát nevyspytateľné. Ako sa vám podarilo vlastne s nimi spolupracovať, preniknúť do ich života? No, viac menej je to o tom, že deti, autistické deti majú svoj svet, majú svoje pravidlá, majú svoj priestor a zrazu aj tie dokrutky, ktoré sme tu videli, aj film, ktorý robím, je o tom, že o tých rodičoch, ako sa im zmenil život. Oni sa s tým nikdy nevysporiadajú, nikdy si to v hlave a v srdci neupracujú. Idú o to, že ako sa s tým naučia žiť, ako ten problém dokážu zvládnuť. Takže je to stav veci, ktorým nepohneme. A preto je dobré, že aj takáto charita je a že vlastne Kryštáľová rally zase bude poukazovať na nejaký problém spoločenský, ktorý sa v tomto mediálnom priestore možno niekedy zabúda a je dobré o ňom hovoriť. Pani Mlčochová, vy ako členka nadácie ste mali možnosť navštíviť niektoré združenia, ktoré sa starajú o autistické deti. Ako na vás vplýva táto charitatívna práca? Asi to nie je jednoduché. Tak nie je to jednoduché, ale myslím, že to na mňa vplýva veľmi pozitívne a ma to obohacuje, pretože aj keď je to niekedy také smutné, že sa mi aj, mám aj slzičku v oku, ale inak je to veľmi príjemné, lebo sa stretávate stále s dobrými, príjemnými ľuďmi, ste stále v dobrej atmosfére a tie deti vám aj dajú najavo, že sú vďačné, preto tu mám aj tohto. Najprv som si myslela, že to bol anielik, potom som zistila, že to je ovečka. Mám to doma vystavené, to mi dali v Malackách, v Franich dielňach.
týchto chránených dielňach nám vyrábajú vlastne aj tieto srdiečka, ktoré budeme predávať. A tým nám ako sa zavďačili aj týmto veľkým srdcom, nám ho priniesli, takže... Čo symbolizuje toto srdce? Je tam aj nejaký dokument obhorený? Áno, to dali vlastne Mári Vaškovičovej, autorke, mojej mamine. A donesli nám to do kancelárie ako vďaku, že sme im pomohli. Prečo ste sa rozhodli takýmto spôsobom pomáhať? Ja osobne? Áno. No, na mňa sa to tak celý život nejak lepí. A keď som bola malá, ja som vždycky snívala o tom, že budem mať obrovský dom a že tam budem mať opustené zvieratá z celého sveta. Potom som študovala v Amerike a keď som doštudovala, tak som si našla takú stáž a vlastne sa tiež venovali sme sa charitatívnym podujatiam. To bola taká úplná náhoda a potom som sa vrátila a vlastne moja mamina založila nadáciu Pomôže celé Slovensko a tomu som sa už nemohla nejako vyhnúť, ale som veľmi rada, že môžem sa do toho zapojiť. Ako sme už spomínali, v nedeľu bude kryštálová rally. Ktoré osobnosti tam budú môcť naši diváci vidieť? Alebo vôbec diváci, ktorí sa prídu pozrieť na kryštálovú rally? Tak v posádke, v autách s nami pôjde množstvo hercov, pôjde Maroš Kramár, Eva Pavlíková, Jan Grešo, Jozef Vajda, pôjdu s nami moderátori Katarína Brichtová, Karin Hajdu, pôjdu aj vaši moderátori z Teatrojky, ktorí budú súčasťou jedného tímu. A potom na koncerte v Nitre o 20. hodine na námestí môžu diváci vidieť aj tam, čo budú prítomní ľudia, Helenu Vondráčkovú, Mira Žbírku, Roba Grigorová, Peter Beach Projekt, Kristínu, Sisu Lelker-Sklovskú, je ich naozaj veľa. A všetci účinkujú vlastne bez nároku na honorár, čiže to vám... A všetci pekne povedali, že áno, samozrejme, okamžite ideme súťažiť. Väčšina áno. Niektorí si museli urobiť samozrejme čas, ale väčšina z týchto účinkujúcich i hneď povedala, že pôjde. Akým spôsobom môžu ľudia prispieť, pomôcť? Aké sú formy zbierky? Tak prispieť sa dá kúpou týchto srdiečok, čo máme s pánom Vojtekom aj tu so sebou. A minimálne čiastky 1 euro. Tieto srdiečka, ako sme už povedali, boli vyrobené v chránených dielňach. V Malackách, v občianskom združení Vstupte a v Drahuškove. A ďalej sa môžete prispieť čiastkou priamo na účet, ľubovoľnou čiastkou a ešte zasielaním SMS na číslo 877 v tvare DMS medzera krídlo. A inak sú všetky tieto informácie ešte na našej web stránke Kryštálového krídla alebo na Facebooku, kde by nám všetci mohli dať like, pretože to vyzerá, že nikto nechce lajknúť charitu, ale tak to sú formy zbierky tieto tri. Tak ja takisto vyzývam, aby ľudia lajkovali túto charitatívnu akciu. A ja na záver nášho rozhovoru s Katarínou Mlčochovou a Jarom Vojtekom zopakujem, že kryštálová rally sa uskutoční 8. septembra tohto roku, teda v nedeľu. Pôjde o jazdu na historických vozidlách s posádkou známych osobností. Keby som náhodou niečo povedal zle, tak ma opravte. Trasa vozidiel sa začne v Trenčianskych Tepliciach, povedie cez Bánovce nad Bebravou, Partizánske a skončí sa charitatívnym koncertom v Nitre o 20. hodine. Ja ešte raz ďakujem za rozhovor, prajem vám príjemný večer. Ďakujeme. Dovidenia. Ďakujeme. Dovidenia.